Daisy, Daisy. Takže ľudia, dneska ideme hantiť rôznych duchov. Foxy, s ktorým duchom prvé začneme? Asi budeme začínať echom, ale chceli by sme hantiť echa, potom Daisyho aj Warningbota. Ale Daisy vlastne on už neexistuje, tak by sme chceli asi... Možno Asi trošku Bansheeho. Alebo Tiptoe. Hej. Hej, Tiptoe by som chcel. OK, takže ozveme sa vám na ďalšom kóde. Čaute. Čaute. OK, sme na kóde 099, to je hlavný kód echa. No proste. Takže ideme si dať first person a A tu sa spawnuje echo v týchto tu divných, ja neviem, jak si to volá, takže Foxy vám všetko povie. proste, no, spawnuje sa tu pri týchto stromov. Dá sa povedať, že blízko dome na strome, ale tu sa väčšinou tak spawnuje, alebo vie sa dakedy aj na zemi. Takže nechcem vám klamať, hej, ale už si veľmi nepamätám z echa, ale pamätám si, že takto sa... No, ja viem, že on spieva toto Run Rabbit, toto. Toto on spieva, to viem. Väčšinou. Jak sa to vlastne spieva? Jak sa to vlastne spieva? To je Run Rabbit. Tak. OK, echo tu není. Práve teraz sa joinujem na Daisy 666. Dúfam, že tu bude lebo tu nechcem byť sám. Pokiaľ tu není Warningbot alebo niekto. Ja sa tam nechci joinúť. Zatiaľ som tu sám, alebo on išiel privolať pomocníkov, čo nám pomôžu hantiť ghostov. No, prvé. Tretia person. Toto je docela dobrá. Wait. Ne. Jaj. Ok, takže la la li la la la. Ok. Jaj, tam je kamera. Ľudia, takže teraz sme na Daisy 666 kode a ideme sa pozrieť, či to dáte lebo minulé tu, keď sme tak sedeli, ešte s jedným takým kamarátom, tak proste sa tu spawnul. Takže poďme ho hľadať. Čakajte, dám vám... Tak. Pozor. No, takže teraz, keďže Foxy nevieš, jak sa spieva echo pesnička, tak ja ju idem doslova zaspievať, ani ja ju veľmi neviem, ale asi vy ju poznáte toto Run Rabbit, run. Vy to asi poznáte, ale Foxy asi nie, no. Takže tento tu kód je neúspešný. Takže keď chcete viac takýchto videí, že kde skúšame creepy kódy, alebo proste, že chceme dať creepypastu, to nezabudnite dať like, subscribe, aj zvonček, aby vám nič neuniklo. Čaute.